O! Oh. Vidíš to? Cez jakú okeničku to bolo. Máme ho ešte, bože, to je pakaň. Ti to minulo lítko, ty pika. Ale by som potreboval addon. Tieto rukavičky. Rukavičky. Máme 3 rukavičky dokonca. Najvyrukovičkovateľnejší. Jak je to? Najvyrukovičkovateľnejšia rukavička? Nie tak? Jak sa to volá? Najvyrukovičkovateľnejší? Tak? Najvyrukovičkovateľnejšia rukavička. Tak, dobre som povedal. Ne? Jak? Najvyrukovičkovateľnejšia. Tak ne? To piči, to isté som povedal. Ešte raz. Najvyrukovičkovateľnejšia. No, celý čas som to isté hovoril.